Priamo pod Tatrami v doline Gánovského potoka sa rozprestierajú Gánovce. Poprvý raz bola obec písomne doložená v roku 1317 ako Vila Ganau. Časť obce zvaná Filice sa spojila s Gánovcami v roku 1924. Na tomto území sa vedelo o existencii liečivých prameňov už v roku 1549. Pôvodné kúpele bohužiaľ nie sú v prevádzke. Gánovce určite existovali už dávno pred 14. storočím, pretože ich ranogotický rímskokatolícky kostol bol postavený v polovici 13. storočia. Zasvetili ho svätému Michalovi Archanielovi. Interiér kostola zdobia nástenné gotické maľby zo 14. storočia. Okrem katolíckeho kostola bol v obci postavený aj evanjelický kostol. Gánovce sú známe aj travertínovou kopou, kde sa našli pozostatky neandertálca. Meteorologická a aerologická stanica Poprad Gánovce, ktorá je špecializovaným pracoviskom Slovenského hydrometeorologického ústavu, bola uvedená do prevádzky v roku 1977. Rádiosondážna stanica je zaradená do základnej siete synoptických a klimatologických staníc Svetovej meteorologickej organizácie v regióne Európa a ozónová stanica patrí do systému globálneho sledovania atmosféry. Obec sa v ostatnom období prebudovala a sanované a novopostavené domy dávajú Gánovciam nový, moderný vzhľad. Rozvoj bez pochyby podmienila aj poloha obce, príroda a blízkosť okresného mesta a Vysokých Tatier.